muž, ktorý strieľal na tom zázname, ktorý bol podľa mňa pustený cieľene, hovorí o zrušení špeciálnej prokuratúry, RTVS, súdnictve. A ten, kto to pustil, chce podprahovo povedať, že kritizovať tieto témy a kroky tejto vlády k týmto témam znamená byť rovnaký ako ten, ktorý chcel zabiť premiéra. Nie. Tak to nie je. Tak to nie je. Ten čin je ohavný a odsúdenia hodný. Zhodou okolností ten chlap povedal tieto veci. Ale to neznamená, že my ostatní nemáme právo tieto veci kritizovať. Ako dobrí aj zlí ľudia dýchajú kyslík, nie každý, kto dýcha kyslík, je zlý, nie každý je dobrý, tak tento chlap povedal tri veci, ktoré kritizuje veľa ľudí. Ale bolo to pustené preto, aby sa ľudia báli kritizovať tieto veci. Nikto, kto kritizuje tieto veci a je normálny, by v živote nevytiahol zbraň na akéhokoľvek človeka, to božne premiera.